Koľko poznáte nenahraditeľných manažérov? Ja celkom dosť. Do všetkého potrebujú rozprávať, zúčastňujú sa všetkých meetingov, všetko schvaľujú. Keď sa ich spýtam, či musia, tak odpovedia, že musia, pretože ich nemá kto zastúpiť. Poďte svoju rolu robiť inak. Verte mi, že nenahraditeľných sú plné cintoríny. Staňte sa čo najskôr nahraditeľní vo svojej manažerskej roli. Pamätám sa, ako môjmu zástupcovi skoro oči vypadli, keď som mu povedal, že sa chcem stať na 100% nahraditeľným a on sa má naučiť všetko, čo robím. Čím skôr po nástupe do svojej role si vyberiete svojho zástupcu. V ideálnej verzii niekoho, kto môže mať potenciál časom vás nahradiť. A potom sa mu venujte. Zdieľajte informácie. Vťahujte do rozhodnutí. Pomáhajte mu rozvíjať sa. Vyšlite ho občas na meeting miesto vás, aby získal one level up perspektívu. To, čo je na začiatku vaša časová investícia, sa vám bohate vráti. Možno tým, že si budete môcť vziať voľno s kľudným svedomím, že oddelenie je v dobrých rukách. Budete sa môcť oslobodiť od dennej operatívy, keď budete potrebovať čas na dôležité premýšľanie. Budete môcť vstupovať do zaujímavých projektov, pretože vaše oddelenie nie je 100% závislé od vás. A čo je rovnako dôležité, časom budete môcť narásť do inej, možno vyššej pozície, pretože máte pripravený svoj nástup. Aj preto je dôležité, aby ste sa so svojím zástupcom zladili aj u svojho nadriadeného. Je veľmi demotivujúce, ak vychováte nástupcu, ktorého prípadný postup váš nadriadený zablokuje, lebo s ním nesúhlasí. Jedna z kľúčových rolí lídra je byť učiteľom. Nechce to od vás nič veľké. Úplne stačí, ak to, čo viete, budete cielene odovzdávať ďalej. Vaša organizácia, ale aj vaša rodina vám za to poďakujú. A ak vás zaujímajú ďalšie tipy zo sveta leadershipu, odoberajte náš newsletter.